Kedysi dávno, ešte v 19. storočí, sa vyformovali organizované, zločinecké a teroristické skupiny. Tie najhoršie vznikli v Amerike, Španielsku, v Rusku, a fungujú dodnes. Vládne medzi nimi nenávisť a nevraživosť, neustále medzi sebou súperia o vplyv a dokazujú si, akú veľkú moc majú. Avšak tým, čo chcú všetky tieto tri mafie najviac a čo môže mať len jedna, je kniha. Háčik je však v tom, že tento poklad patrí štvrtej, o čosi menej známej, avšak rovnako úspešnej mafii, ktorá je spomedzi všetkých najväčšia, slovenskej. Poď, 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 zarábaj cash, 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 ja zarábam tiež. Rýchlo sa žije, veľa sa šoferuje, veľa sa spotrebuje, veľa sa potrebuje, veľa sa obetuje, pre dobré miesto, veľa sa kšeftuje, také mesto. Každý chce zarobiť na seba blízkych, spraviť si radosť, kúpiť si lístky do kina na koncert a iné šmaky, mať dobrý job a točiť prachy. Ľudia drú, musia sa obracať, aj keď pracujú, nezvyknú oplácať. Ľudia chcú peniaze v hrsti, aj za cenu robiť to, čo im je proti srsti. Rusi, Američania a Španieli si veľmi rýchlo uvedomili, že knihu získajú len v prípade, že spoja svoje sily. Pripravili si teda podlý plán, ktorý mal zabezpečiť nielen to, že sa dostanú ku knihe, ale aj to, že zneškodnia vodcu slovenskej mafie. Netrvalo dlho a slovenskí mafiáni obdržali list, kde boli jasne stanovené podmienky obchodu. Vodca slovenskej mafie za knihu. Stand the fuck up! Fuck you talking about? Na mieste určenom v liste sa teda stretli všetky štyri mafie a výmenný obchod sa mohol realizovať. Španieli, Američania a Rusi si boli takmer istí, že už majú vyhraté, keď v tom zrazu jeden zo Slovákov vykročí vpred a všetkým trom zahraničným mafiám ponúka niečo na výmenu. Ale kniha to nie je. Slováci nie sú hlúpi a chamtivosť Španielov či láska Rusov k vodke im je dobre známa a tak sa rozhodli ich zlákať na to, čo majú najradšej.
Tým sa však prešíbanosť Slovákov nekončí, ale práve naopak. Ukazuje sa ich zmysel pre rafinovanosť. Slovenská mafia veľmi dobre vedela, že ich zahraniční sokovia takto stratia záujem o knihu len dočasne a neskôr sa ju pokúsia získať späť a tak sa rozhodli sa poistiť. Alebo hej, nech sú trapáci, ale také má. Spomínať, nech vyhráte potom niečo. A svetový mier ešte.